Pekný deň zo štúdia televízie Trenčín všetkým priaznivcom jednak kultúry a jednak športu, lebo dnes to máme dva v jednom, teda budeme hovoriť aj o športovej, veľmi zaujímavej akcii a zároveň aj o Večeri hviezd, čo je viac menej kultúrne podujatie. Takže dovoľte, aby som v štúdiu privítal mojich hostí. Je tu Tamia Damíková, prezidentka Slovenskej federácie akrobatov na tyči. Pekný deň. Dobrý deň. To je taký nezvyklý šport, ale dostaneme sa k tomu, že odkedy je to šport a čo obnáša. Ďalej tu s nami sedí Milanko Gabrhel, prezident Slovenskej asociácie silných mužov. Zdravím, dobrý deň. Zároveň je tu jeho pravá ruka a viceprezident už menovaného Sásimu Paľko Guga. Dobrý deň. No a náš diskusný tím doplňa majster sveta, profesionálny majster sveta asociácie VKF do 96,4 kg, Martin Pacas. Dobrý deň, prajem. Takže toľko naša zostava. Budeme rozprávať celú nasledujúcu hodinku na veľmi zaujímavé dve témy, športfestival a Večer hviezd. Čiže sústredte sa, vážení diváci, teraz vám urobíme neodolateľnú ponuku zároveň, ktorá sa neodmieta na dve podujatia pri jednej príležitosti. Úvodné slovo nám dáme, lebo je to bontón. Povedzte nám, pani prezidentka, že čo tá akrobácia na tyči obnáša, lebo ľudia majú také skreslené predstavy o tomto športe, ktorému vy robíte dlhé roky, veľkú prezentáciu a nielen reprezentujete, ale aj ste jeho prezidentkou. No áno, presne tak. Chcela by som povedať, že áno, veľa ľudí ešte stále majú skreslené tie predstavy o tomto športe. Proste tá tyč pochádzala kedysi z tých barov a preto ten názor nejaký skreslený stále majú tie ľudia, ale pritom v dnešnej dobe to už brané je ako šport, lebo vyloženie tam ide čisto o akrobáciu na tyči. To je tá športovkyňa väčšinou ten čas, dajme tomu, že väčšinou na súťažach je ako čas takých 4 minúty daný na to vystúpenie. Takže väčšinou tá športovkyňa je na tej tyči. Minimum je vlastne pri tej tyči, ale musí vyložene ukázať krásnu akrobáciu na tej tyči. Dobre, však budeme to vidieť. Hlavný organizátor Milan Gabrhel nám povie, že čo všetko budeme v rámci tohoto mega podujatia vidieť. Tak Športfestival Slovakia, už ten názov hovorí o tom, že sú to vlastne, že je to taká malá olympiáda neolympijských športov. Tento štatút usporiadať toto podujatia na Slovensku máme len my, Slovenská asociácia silných mužov. Získali sme si to po dlhoročnej práci. Večer hviezd už bude 11. ročník toho podujatia tohoto, ale Športfestival Slovakia je 3. ročník podujatia. Tak ako vidíme olympiádu, tak ako vidíme svetové hry. Svetové hry sú hry na celom svete neolympijských športov. Tak vznikajú po všetkých štátoch na zemeguli, vznikajú športové podujatia, športové festivaly. Slovensko je výnimočné, že už niektoré štáty predbehlo a Športfestival Slovakia už beží 3. ročník tu u nás. Tento rok je to 15 najlepších športov, ktoré sme si vybrali, ktoré sa môžu prezentovať ako športy. Dobre, však my ich budeme postupne vymenovávať, ale teraz tá hlavná filozofia, že asi nebude ľahké takéto megapodujatie usporiadať. Je to obrovská náročnosť na organizátorov. Samozrejme, budeme o tom hovoriť, ale prečo až také pestré menu? Prečo taký obrovský záber, taký obrovský výber? Je to pretože sme poverení na Večeri hviezd aj vyhodnotením 10 najúspešnejších športovcov Slovenska, neolympijských športov.
Preto Večer hviezd vlastne dostal taký štatút vyhodnotenia najlepších športovcov, ako hovorím, Slovenska. Ale znova opakujem, neolympijských športov. My pracujeme so športami neolympijskými a preto tieto športy, 10 tých športov, z ktorých vyberáme, 10 najlepších športovcov sú tam. Ďalších 5 športov sa prezentuje vo forme ako športového podujatia, ale ešte sú tam aj športy iné, ktoré sú len tento rok len ukážkové športy. Áno, ja viem, že teraz frčí, hlavne medzi mladými ľuďmi, kickbox, hej? Ale v podstate profesionálny majster sveta, to už je čo povedať, takže trošku nám to, Martin, predstav, že čo tam uvidíme na tom športfestivále, zrejme budeš aj ty priamo účastníkom. Tak. A čo teda hlavne tí milovníci týchto adrenalinových športov, lebo to je obrovský adrenalín, môžu teda očakávať? Tak keďže sa jedná o prezentačné vystúpenie, tak my tam budeme prezentovať svoj klub v Trenčine ako chalani z Trenčina, že niečo takéto tu v Trenčine funguje. Budeme robiť ukazovať nejaké techniky, nejaké nácviky, nejaké boxovanie, nejaké lapy, nejaký ten ľahký sparing. Nebude sa jednať o nič ostré. Myslím, diváci už v Trenčine zaregistrovali ostré zápasy, takže mali možnosť vidieť, ako to chodí v reále v tom zápase. Toto bude len prezentácia takého vlastne niečoho, ako to chodí pred tým zápasom, alebo jaká je tá príprava na zápas. Čiže nebudú žiadne úrazy, žiadne zlomeniny, nebudú zuby lietať, ale o tom nám už povie bližšie Pálko Guga. Čo všetko, teda už som tu naznačil, že tam budeme mať akrobáciu na tyči, ktorú nám pani Tami popísala. Martin povedal o tých, povedal by som, kickboxeroch a teraz čo tam bude môcť vidieť divák ďalej. Aké športy, aké zaujímavé mená, veľké osobnosti. Takže na tom 3. ročníku športfestivalu Slovakia, ktorý sa uskutoční 7. decembra, budú už tieto spomínané športy, ten thajský box a pole dancing, čiže akrobácia na tyči. Hlavným ťahákom budú predovšetkým silní muži, nakoľko naša asociácia spadá aj pod Konfederáciu športových zväzov, tak aj tá nám dohodila športy, ktoré sa tam predstavia ako fitness, bikini fitness, silový trojboj, pretlačanie rukou, takže bude to tam pestré i tento rok. Dúfame, že diváci si nájdu cestu na to výstavisko a prídu sa pozrieť. Zo silných mužov tam budú najsilnejší muži Európy, napríklad Poliak Krištof Radzikovský, ktorý tento rok vyhral aj prestížnu sériu Ligy majstrov najsilnejších mužov sveta. Takže to je vlastne najsilnejší muž sveta? Najsilnejší muž sveta v rámci tej Ligy majstrov, lebo sú vlastne dve také podujatia, ktoré určujú toho najsilnejšieho muža sveta. Jedno sa konalo v Číne a druhé sa konalo formou takých zastávok, ktorá bola aj na Slovensku jedna, v Košiciach. Takže on vyhral tú bodovaciu súťaž. Čo sa týka tej jednodňovej súťaže, čo bola v Číne, tak to vyhral iný pretekár, bol z Ameriky. Ten bohužiaľ nebude na tom výstavisku, ale aj Krištof Radzikovský už má svoje meno, takže diváci sa majú na čo tešiť, čo im ukáže. Aj tak ste už menovali niekoľko majstrov sveta, takže určite to bude husté. Poďme na tú estetickú záležitosť, lebo na tom športfestivale bude taká symbióza krásy, čo budú tie fitnessky, čo bude v podstate bikini fitness a ja neviem, ešte aj tá akrobácia okolo tyče, ale proste je to dobré spojenie tam ukazovať to estetično cez šport a tú, povedal by som, hrubú silu. Čo si o tom myslíte? Hrubú silu, ja neviem, proste, no, ide o to, že keď niekto cvičí na tej tyči, tam práve, že vyžadujeme dosť ladnosť pohybov. Takže nenazvala by som to hrubou silou. Ja som nemyslel vás, ale myslel som tých silákov versus tie fitnessky, kde je tá krása, elegancia a povedal by som harmónia.
Takže či to vidíte ako za dobré spojenie, lebo... No práve, že ja som za. Prečo nie? Nemôže byť len hrubá sila, musí byť nejaká aj ladnosť, nie? Aby človek mal vybrať. Dobre, ja poprosím Milana, aby to ešte doplnil. Viem, že sa tam budú v tlaku na lavičke prezentovať aj handicapovaní športovci. Čo by si vedel k tejto otázke povedať? Áno, to je pavilón 1 na prízemí. Budú tieto ťažké disciplíny, silový trojboj a bude tam aj tlak na lavici telesne postihnutých vozičkárov, ktorí takisto sú v tom svojom danom športe výnimoční ľudia. Tých výnimočných uvidia diváci u nás. Sú to tiež rôzni majstri sveta. Ja len to poviem, že na tento športfestival môžu byť pozvaní len ozaj výnimoční ľudia. Tí najlepší, no. Áno, tí top najlepší z tých svojich asociácií. Pretože každá asociácia chce sa ozaj prezentovať tými najlepšími športovcami, ktorých má. Čiže ešte by som mohol, ak by som mohol menovať tie športy, ktoré nech sa páči, doplň to. Sú to fitness detičky, to je taký základ, tá mládež, ktorá, my vieme sami, že v Trenčíne funguje už dlhé roky oddiel fitness detičiek, stará sa o to Marianka Holbová. Uvidia tam Trenčania dve naše majsterky, medailistky z majstrovstiev sveta. Je to Kiki Kristínka Juricová a Katka Blašková. To sú naše dve reprezentantky, ktorí tento rok sa získali tituly na majstrovstvá sveta. Čiže tam ich môžu vidieť naši diváci Trenčania. Potom sú to body fitness ženy. Príde Dominika Multánová, ktorá je takisto absolútna majsterka sveta tohoto roka. Athletic fitness je nová disciplína, ktorá vzniká po svete, ale už minulý rok sa prezentovala. Silový trojboj a tlaky na lavici telesne postihnutých. Takisto sú to siláci, tanec na tyči, biliardy ako ukážkový šport. Strelci prídu, historická streľba, ktorá sa prihlásila, chce sa prezentovať. Orientačný beh, golf. Prídu motorkári, Svitko príde. Budú aj tance normálne, tance športové, rock'n'roll a disco tance, takisto sa budú prezentovať. Čiže nie je to len, a takisto pretláčanie rukou. Čiže nie je to len o sile a nie sú to len úpolové športy, ale ako vidíme, prezentovať sa chcú rôzne športy, či sú to motorky, či je to golf, či je to čiže bude to taký mix pestrý športov, mix, taký koktail namiešaných rôznych športov, ale všetko na špičkovej úrovni a vyvrcholí to potom teda vyhlasovaním tých najlepších športovcov. A Konfederácia športových zväzov určila, ktoré športy tu môžu byť. Čiže veľa športov, ktorí chceli byť, nemôžu sa zúčastniť tohoto roka. Aby sme to trošku rozviedli, ja dám Martinovi takú, povedal by som, veľmi jednoduchú otázku. Na čo sa ty z toho programu, ktorý vy tam budete prezentovať, už si povedal, že neinvazívnym spôsobom, že teda bude to len náznakové, nebude to kontaktné a teda ani riskantné. Takže na čo sa ty najviac tešíš v rámci Športfestivalu? Teším sa najviac na ukážku nejakých tých techník, kde budem ukazovať nejaké lakte, nejaké kolena a takéto veci. Nemám k tomu asi vyššie čo povedať, že by som sa nejako extra tešil. Proste bude to pre mňa bežná rutina. A ešte taká podotázka. Ty si na profesionálneho majstra sveta trochu skromný. Ja som si to predstavoval, že už proste ako športová celebrita budeš tu robiť nejaké fóry a tak. Ale povedz mi, že jak to je možné, že teda keď my sme takí dobrí a máme tu v Trenčine majstra sveta, že ako je možné, že si sa dostal až na ten najvyšší level? No povedzme si, chcel by som k tomu povedať, že samozrejme majstrov sveta je už dneska X, by som povedal, lebo keďže tých organizácií, asociácií je po celom svete a nespočetne veľa, každá krajina má nejakú tú asociáciu a dneska sa už nejedná len ozaj o to byť dobrý, ale je to aj vec marketingu, biznisu a takýchto vecí. Keďže
tento šport je na vzostupe a stúpa jeho prestíž, tak samozrejme sa okolo toho točia aj peniaze a takéto veci. No dobre, ale predsa len my máme športové veľmoci, hej, ktoré majú aj to ekonomické zázemie silnejšie a takáto malá krajinka, ako je Slovensko, sa v tej obrovskej konkurencii presadila napríklad konkrétne. Dobre hovoríte, ja si myslím, že do budúcna práve tento šport má podľa mňa jednu z najväčších výhliadok, pretože je to šport individuálnych jednotlivcov, ktorí vlastne majú možnosť ukázať, čo je v nich. Je možnosť dostať sa do sveta, boxovať po svete, takže je sa kde ukázať. Samozrejme, musí byť okolo toho jednotlivca aj tým ďalších nejakých šikovných ľudí, promotérov, trénerov, ktorí už vlastne majú nejaké skúsenosti a postupným tým cestovaním po svete a po tých turnajoch už nabrali nejaké kontakty a môžu toho športovca posunúť ďalej. My napríklad ako Slovensko nemáme žiadnu nejakú reprezentáciu Muay Thai alebo niečo takéto. Primárne sme skôr odkázaní na to, v podstate väčšina takých tých slovenských zápasníkov vyhrať slovenskú ligu amatérskú, vlastne stať sa majstrom Slovenska, teraz už vlastne Euroliga, pretože tá liga vlastne sa jej zúčastňujú hostia z viacerých krajín ako Srbsko, Poľsko, Slovinsko a kade takéto okolo tej strednej Európy krajiny. Takže a potom to nastáva ten zlom, že vlastne z tých amatérov, keď vlastne človek vyhrá tú amatérskú ligu, tak by mal byť spôsobilý zápasiť bez tých chráničov a zápasiť v tom profi ringu. To znamená, že mať iba rukavice, suspenzor, chránič na zuby a začínať vlastne pomaličky tými zápasmi niekedy s rovnocennými, niekedy s lepšími, niekedy so slabšími. Záleží ako, kde je ten zápas postavený. A vlastne takéto zápasy sa väčšinou stávajú na také akcie, kde si robia, neviem, každé mesto alebo proste nejaký ten klub v nejakom tom určitom meste na Slovensku si robí nejaké tie svoje akcie, kde chce prezentovať tých svojich zápasníkov. Ja sa teraz opýtam trochu dámy, že teda aké zvučné mená v tom vašom športe tam uvidia diváci. Koho tak by ste odporúčali, že áno, tak toto stojí za to? No, zvučné mená... Áno, ide o to, že na Slovensku ešte tento šport momentálne, nedá sa povedať, že to je zvučné, hej, lebo naše kočky ešte nemajú až takú veľkú úroveň. Takže v podstate, keď sme robili majstrovstvá byli otvorení a vyhrali teda devčence z Čech. Naše majstrovstva. Ale aj tak, dajme tomu, že kočka naša obsadila Slovenka 7. miesto, takže na naše pomery je veľmi dobrá. Takže odporúčam vrelo všetkým prísť pozrieť sa. Dobre, ale podobnú otázku dostane aj Milan Gabrhel, že teda z tých hviezd, ktoré neskôr uvidíme aj na Večeri hviezd, o ktorom budeme o chvíľu rozprávať, ktoré také tie najväčšie osobnosti športové vám potvrdili účasť? Tak, už tu teda Pálko niečo naznačil tých silákov? V tých silákoch to je jasné, že my sme radi tomu Radzikovskému, najsilnejšiemu mužovi sveta. S Petrom Saganom jednáme o tom, či teda pozvanie samozrejme prijal, ale jeho čas uvidíme, či bude mať čas, podarí, či nadlho, či nakrátko sa zastaviť u nás. Vo fitnesse je to Dominika Multánová, ako som vravel, absolútna majsterka sveta. Potom je to v tlaku na lavici, je to majster sveta z Čiech, ktorý príde Špindl, ktorý má výkon cez 1000 kg v trojboji. No a ďalší takéto zaujímavé mená, ktoré teda nebudeme môcť o všetkom hovoriť, ale aj formou prekvapenia. Napríklad Igor Kočiš, ktorý bol majster sveta minulý rok, teraz to bude Tatarka, reprezentant Slovenska, ktorý má medailu striebornú z majstrovstve sveta z Maroka. No a hovorím, za vyhodnotenie napríklad za celoživotné dielo, za šport príde Jožko Pribylinec. Takže to sú všetko mená, ktoré by mali dotiahnuť zákazníkov sem k nám.
No určite na aj Športfestivál. dotiahnu, tak minulý rok ste boli veľmi úspešní, no ale samozrejme netreba zaspať na Vavrínoch a už som tu tak naťukol, že teda vyvrcholenie celého toho nádherného dňa na výstavisku trenčianskom bude Večer hviezd. Takže teraz dáme trošku Pálkovi slovo, že čo tam nás čaká na tom už vychytenom 11. ročníku podujatia, lebo to už je vychytené podujatie, kde teda sa objavujú skutočne veľmi zvučné mená, veľmi známe tváre, osobnosti a aj z toho kultúrneho, povedal by som, neba. Takže aké máme tam ťaháky, trháky, vychytávky? Ako si už spomenul, tak Večer hviezd je 11. ročník tohto podujatia. Patrí to už k tomu času vianočnému do Trenčína. Pre tú mladšiu generáciu tam bude spevák Štefan Pčelár, pre tých starších tam bude spevák Kuli z Desmodu. Vyhodnotenie, ako pán Gabriel spomínal, za celoživot, za prínos športu, pán Pribilinec, za prínos kultúre tam bude pán Oldo Hlaváček a pán Dančiak. Moderovať to nebude, ako bolo zvykom pani Heribanová, ale už to bude pán Jurko, ktorý minulý rok nahradil pani Heribanovú. Patrí viacej k tomu športu, keďže tam je aj to vyhodnotenie tých najúspešnejších športovcov, neolympijských športov, tak Lani to zvládol vynikajúco, preto prijal pozvanie aj tento rok. Je sa na čo tešiť, bude tam mať exhibíciu tá absolútna majsterka sveta Dominika Multaňová. Výťažok z tohto podujatia, ako každý rok, pôjde aj na charitu, samozrejme. Ja som si tiež všimol, že náhoda je priesečník zákonitosti a náhodou sa tam ten moderátor Jurko objavil, ale fakt on tie športy komentuje, povedal by som, s prehľadom a veľmi zainteresovane. Takže v tom vidím aj pozitívnu zmenu a chlapec sa chytil, to si každý všimol. Vedľa mňa sedel minule Joško Golonka a tak ma lakťom drgal a hovorí, že pozri sa, toto je najlepší moderátor. No tak keď náhodou nás Joško Golonka, môj bývalý sused z Ružinova, sleduje, takže určite by toto potvrdil, že Jurko je dobrá voľba a minimálne nahradí ekvivalentne Alenku Heribanovú, hoci tá je zase nie rodáčka, lebo sa narodila v Piešťanoch, ale z Trenčína a hlavne spôsobenia v Trenčane veľmi známa. Takže tiež by ste mohli uvažovať na budúce aj o kombinácii Heribanová a Jurko. Ale poďme teda k tým ďalším ozaj zaujímavým momentom, ktoré si spomínal v rámci toho večera. A teraz by ťa mohol Milan doplniť, že jak to vyzerá v tom vyhodnotení tých najlepších športovcov. Lebo predsa len ten divák si myslí, že dobre, tie neolympijské športy sa toľko neprezentujú v médiách, sú takým, ľudovo povedané, trošku chudobnejším príbuzným futbalu, hokeja a ďalších športov. Takže ako to vy vnímate, že teda teraz je tu tá odmena za celoročnú drinu, a že teda, aby ste to tak motivujúco pridelili tie super výkony. Samozrejme o Joškovi Pribilincovi, ktorého poznáme dlhé roky ako špičkového chodca, nikto nepochybuje, ale poďme teda povedať aj tie ďalšie športy, ktoré budú v tej najlepšej, povedal by som, desiatke. Koľky dostanú? Čiže 10 najlepších športovcov Slovenska bude vyhodnotených na Večeri hviezd. No, medzi tými športovcami môžem menovať len teda asociácie, ktoré sú vybrané. 10 najlepších asociácií, teda jedna z nich sú kulturisti, druhá pretláčanie, motorky, tam je navrhnutý Jakeš. Potom sú to siláci, ktorí môžu byť vyhodnotení, strelci, orientační bežci, tanečníci, boxeristi samozrejme. No a chceli by sme zaradiť aj ten tanec na tyči, to uvidíme, či mladá pani nám ponúkne nejakú takú osobnosť. Čiže toto sú všetko
športy, ktoré z nich budú vyhodnotení. No a keby som mohol prezradiť, tak už teraz vieme, že medzi 10 najúspešnejšími bude Dominika Multánová, bude tam Tatárka, bude tam za silákov Igor Petrík alebo Pučer, za tanečníkov ešte nám meno nedodali, takisto strelci budú vyhodnotení. No a ešte nám chýba tiež vyhodnotenie za boxerskú federáciu, pretože stále sa vyberajú len tí najlepší z tých zväzov. Čiže zväzy, ktoré poslali na konfederáciu návrh svojich športovcov, tak tiež musia byť podovo vyhodnotení a ohodnotení podľa titulu majstra sveta, majstra Európy a to zaváži, ktorí športovci budú. Ja teraz dáme takú, povedal by som, zaujímavú otázku, že vy tam budete jednak súťažiť a jednak tam budete aj ako diváčka. Takže okrem toho vášho športu akrobácie na tyči sa na čo vy tak tešíte? Budete mať čas ísť na ten Večer hviezd? No určite chcem toho zúčastniť sa a samozrejme veľmi aj teším sa na ten kickbox. Veľmi mňa to zaujíma. Aj normálne by som to skúsila, priznám sa. Tak len... A to aj ženy môžu robiť? Áno, Samozrejme. robia to? Samozrejme. No Nevždy sa mi to páči, ale sú to aj koľko razy fakt pekné dievčatá. Áno, však donedávna tento sme sa šport. čudovali, No. keď začínali dámy hrať hokej a futbal a dneska už je to bežné. No. Hej. Dneska už majú svoje súťaže, svoje A majstrovstvá. tak sú dievčatá, ktoré sa venujú tomuto športu aj akože vrcholovo zápasia a potom sú dievčatá, pre ktoré je ten tréning troška inak zostavený, kde nedochádza k žiadnemu kontaktu, je zameraný skôr na taký fitness. Čo sa Ale týka ja si postavu. myslím, že vy by ste si museli dať dole tie elegantné nechty, lebo neviem, ako v tých rukaviciach. To áno. No, čo poviete na Asi to, by to Martin? nešlo. Môže mať kickboxerka takéto nechty? Asi by rozdrápala celé tie rukavice. Aha. Takže to len tak ako taká... Aj ešte ja by som chcela Nech sa páči. Chcela by som dodať, že práve, že som teda veľmi vďačná organizátorom toho festivalu, že nás pozvali zúčastniť sa toho festivalu. A konečne práve, že mi dostali takú možnosť, že vyhodnotiť na tomto festivale tú najlepšiu Slovenku, ktorá vyhrá túto našu súťaž. Áno, však to vyhodnotenie je zároveň povzbudením do ďalšej činnosti a možno, že tam o sezónu 2 tu bude sedieť nová majsterka sveta, lebo treba mať vysoké ciele, aby sa dalo z čoho zľavovať. No ale poďme zase k tej kultúrnej, povedal by som, časti programu Večera hviezd. Už Pálko tu naznačil, že bude Mário Kuli, kolár, ktorý je momentálne na tej scéne asi, povedal by som, jednička, čo stále vidíme v tých súťažiach a ten má tiež obrovskú tú takú divácku obec. Skutočne ja som bol tento rok na Parenici Fest a tam vydržali do neskorých ranných hodín počúvať Kuliho a on už v podstate je pre všetky generácie, pretože má evergreeny, hej, že to keď začali prvé tóny niektorých pesničiek, tak všetci spievali s ním. Takže myslím, že tu Martin a všetci sa tešíme spolu s našimi divákmi aj na Kuliho. Tak k tejto časti, že koľko z toho bude ten kultúrny program, koľko bude Kuli spievať, lebo minule ste mali tiež takú hviezdu, hej, tam bol Vašo Patejdl, ktorý mal obrovský úspech. Tak aké sú tie dimenzie, že koľkokrát vystúpi Kuli? Áno. Tak tento program je zložený z toho vystúpenia tých športovcov a z tých vstupov týchto umelcov aj z toho vyhodnotenia. Čiže Kuli bude v tých prestávkach vystupovať tými svojimi krásnymi piesňami. Už vie teraz, že musí zaspievať v dolinách. To sme chceli. Takže to bude taký úvod toho zahájenia našeho. A bude sa asi tak v 10-minútových intervaloch
objavovať. Hej? Zapájať do tohoto klubu. Nebude to len tak, že jedna pesnička a dovidenia. To by sme mu nedovolili, však zatvoríme dvere a kvôli musíš pokračovať. No, tuto otázka teraz na ľavé krídlo, na Palagugu. Akou teda účasťou návštevníkov, koľko tam bude vôbec športovcov, lebo sme povedali, že to bude 10 druhov tých neolympijských športov, ale koľko tak celkovo sa vám prihlásilo a teda koľko divákov tam dostane priestor, či to bude dosť veľké na tom výstavisku, že či teda nebudú ľudia odkázaní zostať niekde pred bránou. Koľko tak rátate kapacita, aká tam je, koľko športovcov a koľko by tak mohlo sa tam dostať divákov? No z tých 15 športov tam bude veľa športovcov, to je samozrejmosť. Ešte nemáme poslané zatiaľ súpisky tých jednotlivých športov, takže neviem to takto povedať, že koľko ich tam približne bude. Ale čo sa týka výstaviska, máme ho celé prenajaté na ten deň, takže ja si myslím, že tam vôjde určite veľa ľudí. Dúfame, že to zaplníme. Taký odhad je 5 000, čo nechodí ani na hokej. Áno, Pozor. minulý rok sme mali 3 000 divákov, teraz rátame, dúfame, že bude aspoň 5 000 návštevníkov. Športovcov tak orientačne okolo 300 sa bude zúčastňovať tohoto športfestivalu. Ale hovorím, počet divákov je neobmedzený, ale vieme sa postarať do tých 5 000 divákov. Pokračujeme v tejto zaujímavej debate ďalej, že teda vy v podstate všetci to nerobíte prvýkrát. Opýtam sa Martina, že toto je, koľkýkrát ste na tomto podujatí, na tom športfestivale? Hovorili, že 3. ročník toto je. Osobne som sa tohto podujatia ešte nikdy nezúčastnil. Takže je to vaša premiéra? Áno, toto bude naša premiéra, pretože v predchádzajúcich ročníkoch sa prezentovali troška iné športy, prezentovalo sa MMA, prezentovali sa chalani a pravdepodobne z iných miest, ak sa nemýlim, je to tak? Takže teraz Trenčani budú mať premiéru. No, ešte sme tam spomínali tých motorkárov, Jakeša. Tí tam budú mať akú účasť? Aj nejakú súťaž, alebo len teda prídu prevziať ocenenia? Áno, oni budú mať stánok so svojimi teda úspešnými reprezentantmi, aj pán Jakeš má sa predviesť troška a budú takisto si vyhodnocovať vo svojej asociácii najlepších športovcov. Tak ako si vyhodnocujú siláci po svojom podujatí, si vyhodnocujú Európsky pohár silákov, tak si vyhodnotia oni svojich športovcov tam na športfestival aj s rôznymi ukážkami. Príde aj pán Pukanec s tými maličkými motorkárami pre detičky, takže aj toto bude veľmi zaujímavé. A z toho potom vzniknú tí športovci, ktorí môžu byť vyhodnotení na tom našom Večeri hviezd. Takže všetkých tých 15 športov
prakticky potom... Bude si vyhodnocovať svojich najúspešnejších športovcov. Áno. Ešte sme nespomenuli, a už to je na čase, aby sme sa aj tomuto venovali. Sympatické na tom Večeri hviezd, že vy vždy ten výťažok z toho podujatia dávate na charitu. Takže bude to aj tento raz tak, ako vždy. A komu to pôjde? Môžete obidvaja paralelne povedať? Alebo sa doplňať, lebo to je taká širšia otázka. Čiže rátate s tým predvianočným, povedal by som... Vždy bol Večer hviezd zameraný na to, že sme to vedeli poskytnúť, ten výťažok zo stupeniek, sme to vedeli poskytnúť organizáciám, keď mali sme takú rodinnú tragédiu, vedeli sme to dať hluchým, potom slepým, telesne postihnutým. Sme takisto dávali častokrát. Teraz zostávame stále pri tom jednom rozhodnutí, že to by malo zostať v Trenčíne a každý rok, už tretí rok to zostáva v Trenčíne, v domove sociálnych služieb, ktorý vedie pani Trenčanová. Čiže zhoda okolností. Áno. Trenčine Trenčanová. To je veľmi pekné. Pani Trenčanová sa stará o takých postihnutých ľudí alebo detičky, ktoré teda sú v takom stacionárnom centre za mostami a tým tento výťažok bude takisto tento rok patriť. No. Tak to je veľmi sympatická taká črta celého tohoto megapodujatia. A ešte sa opýtam, ak ma pamäť neklame, tak minulý rok ste odovzdávali aj cenu osobnosti z oblasti kultúry. Áno. Takže áno, teraz kto bude tou osobnosťou? Takisto za celoživotné dielo, ako sme hovorili, za šport je to Jožko Pribenec, ale za umenie, za celoživotné dielo sú to teraz dvaja umelci tento rok. Áno. Je to Stanko Dančiak, ktorý príde aj so svojou manželkou. Áno. A je to Oldo Hlaváček. Takže veľmi známi herci, veľmi známe osobnosti, tak to je tiež taká veľmi sympatická kultúrna dimenzia celého podujatia a vždy to týmto vrcholí. Tým odovzdaním minulý rok to dostal, jak som už spomínal, Jozef Golomka. Golomka za šport, áno. Áno, za šport a za kultúru. Pani Valentovú. Áno, Soňu Valentovú a jej dcéra Katka Hasperová zase spievala. Takže dobre ste to tak zosúladili, ale teraz si spravme takú, ako by som povedal, krátku rekapituláciu toho najdôležitejšieho, čo si treba všimnúť. Málo sme venovali času tomu pretláčaniu rúk, kde teda ozaj máme aj na Slovensku, povedal by som, šampiónov veľmi úspešných pretekárov. Takže skús, Pálko, ešte k tomu pretlačeniu, lebo to je čoraz populárnejšie, je to kvázi taký ľudový šport, ktorý sa dá aj hoc-kde trénovať. Tam bude profesionálna súťaž Slovákov v pretlačaní rukou. Malo by ísť o jedno z kôl Slovenskej ligy pretlačania. Zúčastní sa ho aj asi naša najúspešnejšia pretekárka v tomto športe, Debnárová, slečna Debnárová by to mala byť. Tá bude aj v tej nominácii na ocenenie tých najúspešnejších športovcov, neolympijských športov. V Lani sa v tej top 10 neumiestnila, tak určite tam bude spomenutá aj v tomto roku. Pretlačanie rukou má tradíciu aj v Trenčíne. Aj u nás máme zopár reprezentantov v pretlačaní rukou. Takže diváci si budú môcť na tom výstavisku pozrieť aj tento šport v pavilóne 3 na poschodí to bude. Dlho nám odpočíva Martin, ktorý by sa mohol otázke toho thajského boxu vyjadriť, lebo je najkompetentnejší. Takže z toho thajského boxu, z tých ukážok, čo tam uvidia diváci? Na čo by si teda odporúčal prísť sa pozrieť? No, uvidia techniky, jak sa hovorí, 8 končatín. To znamená lakte, kolena, peste, kopy. Takže je to pestrá paleta. Bude si mať každý z čoho vybrať, čo sa mu bude komu páčiť, aké ostré techniky. Bude sa dať čo okúkať. Ešte pohľad na váš plagát Športfestivalu mi hovorí, že tam bude aj biliard.
Biliard bude tento rok ako ukážkový šport. Biliard je takisto máme. Trenčíne má obrovskú tradíciu, dokonca sa tu vyrábajú biliardové stoly, alebo sa vyrábali. Takže to bude ako tiež neolimpijský šport. Tiež ako neolimpijský šport je zaradený v Konfederácii športových zväzov a dostal možnosť tento rok sa prezentovať. Možno na budúci rok už dostane možnosť aj športové podujatie si tam zorganizovať. Je to v pavilóne, biliard bude v pavilóne 5, v pavilóne 6 budú stánky, kde budú ponúkať občerstvenie. Asociácie svoje budú ponúkať svoje, by som prezentačné povedal, materiály. Áno, materiály. V pavilóne 7 budú siláci, bude tanec na tyči a ďalšie iné atrakcie. V pavilóne 1 bude fitnessky, siloví trojbojári. V trojke, ako Pálko povedal, bude pretlačanie rukou. Výstavisku ďakujeme, že nám všetky vyšlo tieto... v ústretí, Áno, ale vyšlo v ústretí. veď už ste si tam urobili meno. Ale myslím si, že po toľkej robote, že áno, že sme našli dohodu spolu s výstaviskom a chcem ešte to povedať, že Večer hviezd vždy bol v Óde, ale pre tú zmenšenú kapacitu dostaneme tam 600 divákov. To bolo pre vás málo. Málo. Už praskala Oda vo Švíkoch, keď sa strhol športfestival. Čiže 1000 divákov sa dá umiestniť na výstavisku, takže minulý rok to bolo plné. Nebojíme sa, že nebude to plné ani teraz, ale hovorím, že chceme to podujatie Večera hviezd, aby prilákalo veľké množstvo divákov. Preto sme ten väčší priestor zvolili pre nich. Je to všetko pre divákov, celé Slovenska a hlavne pre Trenčanov. No a teraz ešte spoločná otázka. Vidíte, že teraz je to presilovka, 1 dáma, 4 páni. Takže pre pánov vždy takým ako estetickým zážitkom býva súťaž bikini fitness. Koho teda, Pálko, skús prestriedať svojho šéfa, koho uvidíme v rámci bikini fitness, lebo to tam páni ľudovo povedané slintajú na tých postavách. Kto sa tam predstaví? Slovensko patrí medzi krajiny, ktoré majú najúspešnejšie pretekárky v tomto novom športe bikini fitness. Spomeniem mená ako Nikola Vajterová, ktorá je profesionálna závodnica. Máme aj v tomto roku kopec majsteriek sveta, Európy, účastníčok Arnold Classic a rôznych takýchto medzinárodných podujatí. Tu na športfestivale budú tie najúspešnejšie športovkyne v tomto krásnom športe pre mužov. Takže určite si diváci prídu na svoje a uvidia to najlepšie, čo na Slovensku máme. No, teraz ešte sme dlžní, lebo ľudová múdrosť vraví, že opakovanie je matka múdrosti, takže zástupcov tých športov, čo tu máme, tak tým necháme na pripomenutie toho najdôležitejšieho priestor, to znamená Martinovi, teraz v opačnom poradí a potom Tami. Takže oni to môžu urobiť personálne a vy dvaja organizátori hlavní potom doplníte skutočne, že teda toho 7. decembra, čiže je to taký z vašej strany organizátorov oneskorený mikulášsky darček pre všetkých Trenčanov a tých, čo tam chcú prísť, lebo zrejme tam budete mať návštevníkov z celej Európy. Pripomenúť to podstatné a to najdôležitejšie. Začníme teraz, jak som naznačil Martinom, že teda v rámci toho prezentovania, čo teda by si ty považoval, čo sme ešte nepovedali a doplniť, respektíve zopakovať to najpodstatnejšie v tejto väzbe. Takže 7. decembra výstavisko Trenčín, prezentácia techník, prezentácia borcov, šikovných chalanov, potenciálnych budúcich majstrov Slovenska, možno aj budúcich majstrov sveta. Necháme sa prekvapiť. Takže ukážka techník, ukážka boja a s tým spojené veci. Bude to adrenalín, bude to zaujímavé. Tak. Teraz poprosím pani Tami. Takisto 7. decembra všetci vítaní, pozývame, aby zúčastnili sa tohoto podujatia a uvidia to najlepšie z pole dance, to isté ukážku aj cvikov pole dance a takisto môžu tam aj vyskúšať techniky. Ešte dám takú otázku.
o ktorú sme nezavadili zatiaľ Milanovi, že koho všetkého ste tam pozvali zo známych osobností do tej diváckej arény, kto tam je pozvaný No tak... z tých známych ľudí. Áno, áno. No tak medzi tými divákmi nechcem hovoriť. Predbiehať. Áno, No ale sú pozvaní, to samozrejme. môžeš povedať. Oni nemusia Áno. teoreticky prísť, ale pozvaní Tak sú. minister športu a kultúry nám slúbil, teda prijal pozvanie pán Čaplovič Áno. z Konfederácie športových, pán Čapla s pánom Kukumbergom. Takisto nám prislúbil pán predseda Sedláček tohoto kraja aj s novým predsedom, s pánom Baškom. Čiže toto sú významné, no z tých politikov asi. Všetko, Nebudeme to ale politizovať. samozrejme z tej kultúry, to sme už hovorili, kultúry že to bude sme- tam áno. Kulí, bude tam Čelár, budú tam ďalší teda známi ako Joško Pribilinec a tak ďalej a tak ďalej. No a teraz si povedzme otázku toho, povedal by som, časosledu, kedy sa to začne a jak sa to bude odvíjať, lebo niektorí si povedia, no tak dobre, tak nemusím vidieť všetko, tak to vlastne začne ráno a skončí sa večer podujatie, tak niekto má aj detičky, niekto má aj povinnosti a sa musí starať. Takže nemôže si dovoliť ten luxus byť tam celý deň, lebo vlastne teraz si Urobili sme povedzme to. ten harmonogram, aby si mohli vybrať niektorí tí takí Všetko fajnšmekri, že idem tam len kvôli akrobácii na tyči, tak prídem vtedy a vtedy. Takže skúsme povedať ten priebeh simultánny, ako bude, až po to vyvrcholenie, po ten večer hviezd. S Pálkom sme všetko urobili preto, aby diváci zostali celý deň, aby sme ich upútali a zdržali. Program je pre nich pestrý, aj pre ich detičky. Samozrejme sú tam Hladní, smední atrakcie. nebudú. Áno, presne. A tak, v minulosti sme mali skúsenosti, že keď sa nám prelínali niektoré športy, tak nebolo to dobré, lebo ľudia nevedeli, či majú utekať tam, alebo Tak chceli vidieť obidva. Takže teraz sme časový rozpis urobili, časový harmonogram taký, aby mohli vidieť všetky športy diváci. Čiže začína sa o 9. silovým trojbojom, o 10. je slavnostné otvorenie, 10.30 nastupujú siláci, pretlačatelia 10.00 začínajú, zahajujú 11.30 už o 12. je tanec na tyči a posúvame sa až k tomu To boxu. bude taký obedný dezert. Áno, dezertík. Ten tanec na tyči. A fitnessky budú v pavilóne P1, fitness detičky, ukážkové športy, aj fitnessky, ktoré... Časový rozpis bude navrácný, každý dostane buletíny, kde bude mať časový rozpis. No a to vyvrcholenie, večer hviezd, kedy sa začne? Ten začína od 7 hodiny večernej, takže ja si myslím, že diváci si prídu na svoje, celý ten deň bude venovaný im, výstavisko otvorí svoje brány od 10 hodiny, takže dúfame, že diváci prídu v hojnom počte. Všetko podstatné nájdú na stránke www.sportfestival.sk. Takže keby bol záujem o doplňujúce informácie, tak toto bola, povedal by som, taká viac menej zhrňujúca informácia. V zásade všetko podstatné, teraz už každý máte len minútu a pol, aby sme počiarkli teda takým flešovitým spôsobom, že ten z oblasti športu, kultúry a vedeli teda, už sme dali aj tú možnosť voľby, že niekto napríklad, kto teda nemá ten čas tam toľko tráviť, tak príde len na tú čerešničku na torte, na ten večer hviezd a tam uvidí ozaj to vyvrcholenie, to finále celého dňa. No ale samozrejme lepšie je vidieť všetko a ten adrenalín tých zápasov, ale teraz už len vy dvaja, keby ste sa zapojili do toho spoločného najprv takého zopakovania úplne najdôležitejších mien, najdôležitejších účastníkov a tým by sme v podstate to veľmi príjemné sedenie, ktoré by mohlo ešte
pokračovať ďalšiu hodinu uzavreli, lebo hutne stručne sme to podstatné skoro povedali. Takže najprv začneme hostiami tentokrát, čo by ešte považoval Martin a Tami za dôležité doplniť, čo máte potrebu dopovedať a ešte sa nám nepodarilo. Ja si myslím, že všetko potrebné tu už bolo povedané. Treba len prísť, zúčastniť sa, vidieť, vybrať si to svoje, ten šport, čo sa komu páči a samozrejme odchádzať odtiaľ s dobrým pocitom, z príjemne straveného večera. Alebo dňa, teda respektíve. Áno, pani Tami? Presne tak, treba prísť a sami diváci uvidia, že športovať je úplne super. Dobre, Pálko, lebo šéf, prezident musí mať posledné slovo. Takže ešte raz pozývam všetkých, či Trenčanov, či netrenčanov na podujatie Športfestival Slovakia, 3. ročník od 10. hodiny na výstavisku Expo Center v Trenčine a takisto aj na 11. ročník Večera hviezd od 7. hodiny. No a ešte pán prezident, úplne na záver, tá klincovka patrí tebe. Ja už len to chcem povedať, že buďme radi, že Športfestival je v Trenčíne, že Športfestival výnimočné športové podujatie zostáva u nás, že žiadne iné mesto nemá možnosť sa prezentovať takto, alebo kraj, pretože nám napomáha kraj trenčiansky, sa nemá možnosť takto prezentovať v takomto niečom, ako je Športfestival Slovakia. Bojovali výstaviska v Nitre, o to bojovali výstaviska v Bratislave, zostalo to v Trenčíne a my to robíme pre Trenčiansky kraj. Pre vás, vážení diváci, a srdečne vás pozývame na toto jedinečné vystúpenie športovcov a umelcov. No a mne, vážení diváci, zostáva už len poďakovať sa mojim hosťom za veľmi zaujímavé a vyčerpávajúce informácie o dvoch kľúčových podujatiach v jednom, ktoré sú svojím spôsobom na Slovensku unikátom a ktoré v podstate oslovia aj tých najnáročnejších. Ďakujem mojim hosťom za návštevu štúdiu, vám za pozornosť a teším sa, že sa spolu uvidíme 7. decembra na Športfestivale alebo Večeri hviezd, alebo dovedna celý deň na tomto unikátnom podujatí. Pekný deň, ďakujem za pozornosť.